A čaute pri mojej novej hre Geometry Dash. Ja viem, to neprejdem. Už ma asi poznáte po tých 4 videách. Keď toto prehrám, dám si iný skin. Tento sa mi neľúbi. To som ešte nebol! Až hovoril som, že som tejto hre zlý. Nemám slova. To bolo far. Je tu samozrejme môj stromček, Lord Vader. Aj... O, to bolo tesné. A... taký... neslušný žbán. Ty kokos. Aký noob nevie toto prejsť? Taký noob, to som ja. Ja som nevidel, sorry. Ja som si mal premeniť ten skin, nevadí. Máme peknú večeru. Ne! Počkaj. Moment. Aký sa podľa mňa tu nehodí? Ja mám rád, počkajte. Nechcem byť taký, no tento není dobrý, tento sa mi ľúbi. Toho mám rád normálne takéto zeleného. Takého pitišaka. A mám rád, keď mám modré ústa. 1000 time, ale teraz budem mať, bohužiaľ, takéto ústa. Rád by som ho dal, bedomodré, ale to s tým. Nie, dáme si toto a ideme na to. Si to hádam pôjde lepšie. Som dole hlavou, to nie je možné. Aha, už to chápem. Ideme na to. Bam! Nemám slov. A kto nevie toto prejsť? No ja som na strane číslo 1. Nemám slov proste. Toto je halúzna hra. Ja sa pre nej pobavím, ale najviac ma na nej štve toto. Počkaj, teraz... Počkajte, niečo som počul, že niekto. Tak ideme na to, písal mi jeden kamarát. Už 31 krát, to nie je možné. Paráda, ideme na to. Bang, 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 bang. Dobre. To je napínavé. Napadni. Ah, ne! Počkaj. To si pozriem. Počkaj, odpíšem mu. Teraz mu píšem o mojom kanále. No chápete? Díky. Mám 5 videí a teraz jedno točím, okej. Geometry Dash, to je úplne fantastická hra. Ty kokos. Nie je možné. Daj ho preč. Daj to. Okej. Ty kokos, to bolo veľa. Ne! Bang! Ideme na druhý level. Ty kokos. Aha, už chápem. Až to je taký. To je ťažké. Ako to môže Gogo a Hogi prejsť? To sa pýtam. Máš s tým? Počkaj, vypnem. Ideme na to. Môj kamarát to je môj dobrý kamarát na zapasení, to vám musím povedať. Ja chodím na zapasenie a on je nový
A namovačka je celkom silný, očúvajte. On ma dal a ja tam chodím akože 3 roky. A môjho kamaráta, ten je tiež silný. Kokos, to je nemožné. Aj tak, keď ma niekto porazí, tak ja som najhľadúci. Ale on ma stále poraža a sme napokon najlepší kamaráti. Nechodíme do tej istej školy, ale sme dobrí. Tak ďaleko sme neboli. Fuck! Som zvedavý. Hneď prvé. Pomoc! Koľko to bolo ledva. To je najlepší. Koľko to už ide rýchlo nejako. Ne, nepíš mi! To je program na sťahovanie. Počkajte. Sorry. Každý vie, že to nezvládnem. Ideme na to. Try out. Ako dobrá hudba. Čo? Ne, pomoc! Sorry. To už je z tohto videa všetko, vlastne ešte nie. Tak keď všetky dáme, tak potom. Bang! Sorry, musím dopísať. Počkajte, občas to blbne. Toto už bolo z tohto videa, bohužiaľ všetko. Tak čaute. Počkajte. Čaute!